Teraz si všetci vyberte farbičky. Ja vám zatiaľ rozdám výkresy a každý z vás mi nakreslí to, čo má najradšej, dobre? Čo budete kresliť? Mamičku, potápača, Niky Laudu, les a ty? Princeznu. Ja dom. Dom. Vy čo? Ja toto torpédo. Torpédo. Ocka. Budeme na lúhej kresliť. Áno. A ty, Martinko, čo budeš kresliť? Sobotu. Martin, Peter, poďte hore hneď. Tak čo, chlapci? Prečo ste sa bili? V škole sa byť nesmie, to ste nevedeli? No začal, ja som nič nerobil. A ty, Martin? Ja som vás skôr pekne povedal. A dedo hovorí, že kto neporozumie peknému slovu, musí porozumieť inému. Martin, v škole sa byť nesmie. Ale ja máš stromčeky za smieť? Chlapci, chlapci. Martinko, samozrejme, že lámať stromčeky sa nesmie. Ale ani hrať sa tak, aby sa to potom nedalo napraviť. A zapamätajte si. V žiadnom prípade sa nikdy nič nerieši bitkou, jasné? No, teraz si podajte obidva ruky. Prečítali sme si obrázok, na ktorom deti púšťali Šarkana. O akom ročnom období bol obrázok? No, Marcel? O jeseni. O jeseni, správne. Teraz si všetci obrátite list. Aj Tonko si obrátil list. A uvidíme, kto nám prečíta, čo je na ďalšom obrázku. Katka, prosím. Na ďalšom obrázku je vlastovička. Ty si to nevedel, čo? A máme si obrátiť list. Daj pokoj. Ja to poviem, vieš. Súdružka, súdružka. Čo sa to tam deje, Martin? Pokračuj. Súdružka, on nemá obrátený list. Martinko. Ty prečo zase nedávaš pozor? Rozmýšľam. A o čom? Prečo sa s nami smutné? A ty si myslíš, že sú naozaj smutné? Asi sa boja, že nebudem zime zima. Viete čo, deti? Ak budete dobré, pôjdeme všetci v zime na prechádzku a presvedčíme sa, ako to s tými stromami naozaj je. Dobre? Áno! No a teraz všetci na miesta. A Martinko nám prečíta, čo je na ďalšom obrázku, dobre? Teraz máte všetci prestávku a zošli ty do kabinetu mi pomôže zaniesť. Položí si na stôl. Ďakujem. Martin? Vieš, prečo som ťa sem zavolala? Poď sem. Martinko, pozri. Ty si veľký a rozumný chlapec. A keď si niekedy... Ty máš deduška však? Mám. A máš ho rád? A tvoj deduško ťa nenaučil, že povinnosti v škole si treba plniť. Ale veď ja som si... Ty si dnes na hodine matematiky zase nepracoval. Ja nás zase žalovala, čo? Ale ja nepotrebujem, aby mi niekto žaloval. Prečo si dnes nepracoval? Keď ti to stále hovoríva, čo mi tu pleteš rúšky s jablkami, to sa nemá. Tak. A ja som vlastne chcela, aby ste ich plietli. Martinko. Martin, Martin.
Vieš ty čo? Uzavrieme dohodu, dobre? Tvoj deduško vie strašne veľa o prírode, o zvieratkách. A ja viem zase trošku viac o matematike a o písaní. Ty budeš odo dnes robiť všetko to, čo ostatné deti, a ja zase sa budem o teba učiť to, čo ťa naučil deduško. Platí?